informovať vás bude pán prezident finančnej správy Jiří Žulka a pán generálny riaditeľ pôdohospodárskej platobnej agentúry pán Jozef Tiš. Dobrý deň. Dobrý deň. Najprv by pristúpili k podpísaniu memoranda. OK. Takže dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám na dnešní tiskové konferenci, která navazuje na podpis memoranda o spolupráci mezi námi jako finanční správou a poľnohospodářskou platební agenturou. Z mého pohledu je to další krok vpřed, protože finanční správa tady samozřejmě není jenom pro daňové poplatníky, ale je tady i pro ostatní státní instituce, kterým poskytuje součinnost a poskytuje jim informace. A vzájemně ty informace vyměňujeme právě proto, abychom předcházeli nějakým negativním jevům v oblasti správy daní. Naše zkušenost je taková, že mnohé kauzy, které směřovaly k nějakému vylákání, neoprávněnému získání dotací, mají dost často tu daňovou konsekvenci, protože jestliže žádáte o nějakou dotaci na nadhodnocený tovar nebo službu, máte k němu ty reálné náklady, a aby nevycházela ta velký daňový základ, máte potřebu dost často optimalizovat ten základ daně prostřednictvím nějakých fiktivních faktur. To znamená, je v našem zájmu, abychom věděli informace o žadatelích, případně o jejich subdodavatelích a měli jsme možnost si zkontrolovat, že v jejich případě nedochází k nějakému daňově deliktnímu jednání. Z tohoto důvodu jsme se s panem generálním ředitelem domluvili a podepsali jsme memorandum o spolupráci, které nám vlastně umožní efektivněji vměňovat informace, které zajímají finanční správu, a aby samozřejmě ta spolupráce nebyla jednostranná, tak i my jako finanční správa v rámci toho průlomu daňového tajemství budeme poľnohospodárské platební agentuře poskytovat informace, které potřebují oni pro posuzování bonity těch žadatelů. Myslím si, že tímto způsobem jednoznačně děláme velkou tlustou čáru za vybavováním, dohazováním a neoprávněném zprostředkování jakýchkoliv dotací a zároveň budeme úpěnlivě dohlížet na to, aby všichni žadatelé měli v pořádku své daňové povinnosti a nedocházelo k těm trestním kauzám, které v minulosti znáte. Poprosím pana generálního ředitele. Ďakujem pekne. Dobrý deň, dámy a páni. Na úvod mi dovolte poďakovať sa pánovi Žežulkovi za konštruktívny prístup pri príprave tohto memoranda a podporu. Pre nás je to veľmi dôležitý krok v rámci plnenia akreditačných kritérií, ku ktorým sme sa zaviazali pri pridelení opätovnej akreditácie, a tak, jak bolo povedané, ide o obojstrannú spoluprácu, kde tak, jak na strane finančného riaditeľstva, tak na strane poľnohospodárskej platobnej agentúry sú veľmi dôležité informácie o tom, ako sa finančne náš žiadateľ chová. My sme v rámci opatrení, ktoré boli prijaté pri udelení akreditácie, prijali hlavne opatrenia na oblasti, ktoré sa týkali verejného obstarávania, konfliktu záujmov, ale aj udržateľnosti projektov. Pri udržateľnosti projektov, ako viete, veľmi dôležitá finančná disciplína jednotlivých žiadateľov. A za týmto účelom my si budeme vymieňať informácie, lebo pre agentúru je neakceptovateľné z pohľadu poskytnutia dotácie, aby žiadateľ bol dlžný štátu v akejkoľvek forme. To znamená, preto ja veľmi vítam to, že budeme dostávať informácie o jednotlivých žiadateľoch, takisto my budeme poskytovať informácie o žiadateľoch finančnému riaditeľstvu a tá pridaná hodnota bude tak, jak pre nás, takisto aj pre finančné riaditeľstvo, ale aj pre žiadateľa. To znamená, chceme predchádzať rôznym ekonomickým a finančným nedostatkom, ktoré môžu do budúcna ovplyvniť či už samotný projekt, ale v konečnom dôsledku aj žiadateľa, ktorý projekt realizuje. Takže ešte raz mi dovolte poďakovať sa za ústretovosť a ja verím tomu, že naša spolupráca sa bude do budúcna len rozvíjať. Ďakujem pekne. Stejne tak ďakujem ja, pretože je to nejenom o možnosti, ale samozrejme i o ochote. Pakliže by ze strany pana generálneho ředitele nebyla ochota, my bychom se k těm informacím dostávali jen velmi těžko. To znamená, je to i příklad toho, že když se chce
tak to opravdu jde a je to jenom o tom, abychom měli ten společný zájem a tím společným zájmem je řádný výběr daní a ochrana ekonomických zájmů této země a Evropské unie. Z našeho pohledu je samozřejmě zajímavá informace o těch žadatelích a příjem a vlastně ten jejich příjem těch dotačních titulů, protože některé dotační tituly podléhají daňové povinnosti a některé ne. To znamená, v prvém řadě budeme kontrolovat to, jestli ty dotace, které podléhají daňové povinnosti, byly řádně zahrnuty do základu daně. Zároveň ale budeme kontrolovat ty jednotlivé tituly, aby nedocházelo k tomu, co bylo v minulosti, že skutečně byly investiční dotace na stroj, který byl předražen a byl předražen právě proto, že ta zakázka obsahovala nejenom ten stroj, ale řekněme i náklady na to zprostředkování ve formě nějakých provizí nebo nějakých poradenských služeb a i tam u těch subdodavatelů budeme vlastně dohlížet na to, aby si oni splnili tu svoji daňovou povinnost. Doposiaľ finančná správa nemohla tieto informácie poskytovať alebo len nebola jednoducho to zakúpené tá spolupráca? Z mého pohledu finanční správa tyto informace poskytovat mohla, nicméně až s nástupem nového vedení PPAčky vlastně někdo projevil o ty informace zájem. Stejně tak i z naší strany, my jsme si mohli historicky ty informace vždycky žádat. Nicméně nebyla tady vůle ani na jedné straně z naší strany se ptát a ze strany PPAčky ty informace poskytovat. Môžem povedať, že budeme kontrolovať každú jednu žiadosť. Je to z toho dôvodu, že ako som aj hovoril, budeme kontrolovať aj udržateľnosť toho projektu, ktorý bude financovaný zo strany Podhospodárskej platobnej agentúry. To znamená, že musíme sledovať ekonomickú výkonnosť. K ekonomickej výkonnosti sa dostávame aj tým, že sa pozrieme, či finančná disciplína vo vzťahu k štátu je naozaj taká, aká má byť. To znamená, že ak mám ja dlžníka štátu, žiadateľa, to mi už indikuje nejaký rizikový faktor, tak aj v bankách si kontrolujete bonitu, takisto my budeme kontrolovať bonitu klienta. Už v súčasných výzvach 4.1, 4.2, ktoré sú zverejnené, kontrolujeme výšku aktív, ktoré má žiadateľ a porovnávame to s tou ekonomickou výkonnosťou. To znamená, že toto je pre mňa veľmi dôležitý indikátor toho, či je pre mňa táto spoločnosť dôveryhodná alebo nie. Či dá sa povedať, že každého podozrivého budete preverovať? Všetky žiadosti budeme kontrolovať vo vzťahu k tomu, či máme alebo nemáme nedoplatky na daniach. Ešte pred nedávnom povedali, že by ste chceli preveriť aj nejakú históriu plateb, že by ste chceli zaviesť niečo takéto, ako je to v banke, nejaká dlhodobá história plateb a podľa toho uvidíte, ako je na tom ten žiadateľ o platbu, tak toto je v akom štáte. Toto už máme dneska implementované, tak jak som hovoril, máme v rámci transformačného plánu aplikované rôzne kontrolné mechanizmy, ktoré mi okrem konfliktu záujmov, okrem konfliktu medzi žiadateľom a prijímateľom kontrolujú aj proces verejného obstarávania a takisto aj v rámci finančnej disciplíny my si sledujeme, že aká tá finančná disciplína bola a akým spôsobom je pre mňa ten klient alebo žiadateľ dôveryhodný alebo nedôveryhodný. Ale vy vidíte tam myslím, že celý zoznam nejakých platieb jeho? Myslíte platieb teraz vo vzťahu? Celkovo jeho bankové prevody. To zatiaľ nesledujeme, nie. A chceli by ste to budúcna? Viete, že to je otázka do budúcna. Či budeme naozaj sledovať nejakú kredibilitu cez, ja neviem, obraty v bankách a tak ďalej, ale to si myslím, že pre tento moment nie je ani potrebné zatiaľ. Výborný, díky.